Ahojte, ahojte, prešlo nejakých 30 minút od vypitia mojej ranej kávičky, no a mne pôsobili očné hydrogelové vankúšiky, ďalej Repair Peeling a na dekolte hydratačná liftingová gelová maska, ktorá je fakt vynikajúca. Takže poďme si to dať všetko dole, čiže očné vankúšiky sme nechali pôsobiť aj na vráskach okolo pier, aj na padajúce očné viečka. Dievčatá, akože očné vankúšiky sú výborné, prosím vás, zadovážte si ich, ak ich ešte nemáte. Proste ja budem stále o nich hovoriť, takže dáme si ich dole aj spod očného okolia. Úplne cítim, ako mi vypína to očné okolie, vidíte, ako už pekne držia. Keď sa oni tak pricucnú na to očné okolie, pozrite sa, ako to krásne vyhladí, vidíte to? Ja neviem, či to vidieť na tej kamere, ale vyhladí, povypína, pokiaľ máte tmavé kruhy pod očami, tak vám to stiahne tie tmavé kruhy pod očami, treba ich pravidelne používať, ale sú vynikajúce. A pod tým sme mali ešte aj upokojujúcu očnú masku. Dobre, takže ideme si dať dole aj Repair Peeling, výborný na pigmentové škvrny, na jazvičky, na červené žilky, na čokoľvek iné. Tak ho poďme zmyť z pleti dole. Beriem si tampon. Poriadne ho zmijeme. On pôsobí tak, že nám rozpúšťa odumreté bunky na pleti. Je z tej najvyššej rady Repair a nepôsobí mechanicky, čiže nemusíte sa toho báť, že by tam boli nejaké drobné zrniečka. Práve, že on je výborný inak aj na čierne bodky na pleti. Proste čokoľvek, čo na pleti nechcete mať, a je aj vysokoliftingový, čiže podporuje tvorbu kolagénu a elastínu. Čiže vidíte, ja sa snažím vynechávať to očné okolie, pretože očná maska sa nezmýva a ten gelík, ktorý vám zostane z tých očných vankúšikov, tak ten nech tam sa ešte postupne vstrebe, takže ani ten nezmieme. Zoberiem si ešte uterák. Nech to dám pekne dole. No, smieme aj liftingovú gelovú masku. To prikladáme. Neviem, či počujete nášho Xaviera, psa, ktorý sa na niečo zlostí, je nedeľa ráno a už sa na niečo zlostí a breše. Dobre, takže dámy, ja vždy, keď si dám tento Repair Peeling, ako to je zázrak na pleť, to proste si môžete hladkať pleť ešte 2 týždne za tým. To je vynikajúci peeling, ja na ktorý nedám fakt dopustiť. A hydratačná gelová maska na krk, na dekolt, na pleť, vysokoliftingová, obsahuje veľa C-čka, fakt je vynikajúca. Je to inak naša maska lenivka, ktorú si môžete dať aj po nočnom kréme, ktorá krásne vyliftinguje pleť do rána. Čiže pôsobí celú noc. Dobre, takže poďme ďalej. Ošetrenú pleť máme. Ideme dať naše výborné satanové pery, bez toho nemôžeme byť, čiže si spilingujeme pery. Pozrite sa na pery, aké ich mám teraz a aké ich budem mať po ošetrení peelingom a balzamom s bambuckým maslom. No, dúfam, že tam ešte niečo máme. Chvíľočku, áno. Takže zoberiem si peeling. Spilingujeme odumreté bunky. Inak je to aj výborný peeling na očné okolie. Dobre. No a teraz si dáme. Vidíte to? Už tie pery vyzerajú úplne inak. Ono, keď dám aj vyskúšať na hodinke krásy, dávam túto sadu, tak mi povedia, že no, to ako keby som bola na vpichnutí kyseliny, tak fakt oni sa tak nabopnajú, dostanú šťavu. Sú fakt veľmi pekné, ale hlavne to ošetrí tie popraskané pery. Teraz dáme balzám. Bambucké maslo je neskutočný liečiteľ. Peeling obsahuje cukrovú trstinu, je to sladučké, ošetrí to krásne pery. A tento balzám obsahuje bambucké maslo. Pozrite sa na tie pery, úplne inak vyzerajú.
ako predtým, keď som si začala nanášať túto sadu, čiže kolekcia saténové pery. No, teraz ideme použiť hydratačné regeneračné tonikum, ktoré dohydratuje, dočistí, je z rady Time Wise, čiže vlastne protivrázkové, výborné aj na červené žilky, na rôzne exémy na pleti alebo čokoľvek iné vás trápi. Takže ja ho použijem tak, že si ho dám teraz na dlaň ruky. Môžete ho použiť tak, že dáte si ho aj do rozprašovača. Na krk a dekolt si ho idem naaplikovať tak, že si ho dám do rozprašovača. Takto. A na tvár, ježiš, inak nádherne vonia. Krásne vonia tonikum. Ja inak starostlivosť o pleť nikdy neodporúčam bez hydratačného tonika. Najdôležitejšie je mať taký základ. Vyčistiť pleť, mať hydratačné tonikum, ktoré dočistí, dozatvára pory a mať určite hydratačný antioxidačný krém. Buď tento z 3D rady, alebo z Repair rady. Dnes budeme používať tento. Takže hydratačné regeneračné tonikum povtláčame normálne ako chlapíko línsku. Hej, inak je výborné aj na spevnenie ramien alebo na zadoček, takže určite odporúčam. No a teraz si ideme naaplikovať výborné super sérum. Je to Dermokozmetika, je to super sérum hydratačné, ktoré potrebuje každá jedna z nás. Obsahuje ceramidy, kyselinu hyaluronovú a vlastne povypína pleť. Je výborné na akúkoľvek pleť, je vynikajúce na exémy, citlivú pleť, červené žilky, na aknóznú pleť je veľmi dobré, na akékoľvek problémy, ktoré vás na pleti trápia, pigmentové škvrny, všetko ostatné, suchá pleť, normálna pleť, zmiešaná pleť. Máte vrásky, nemáte vrásky, potrebujete hydratovať a toto je už Dermokozmetika. Stačí pár kvapiek, inak vynikajúce aj napadajúce očné viečka, takže si ho tam dáme. Takto. Dáme si ho určite aj na krk, aj na dekolt. Dobre, urobíme takto, lebo som vám chcela ukázať aj na to očné okolie. Vždy vyťahujeme smerom hore, povtláčame, zoberieme si, vidíte to, jedna kvapka úplne stačí na očné okolie. Tak. Výborne. No a teraz necháme to trošku vsať. A teraz budeme používať topku na trhu. Krém na mimické vrásky, opäť z rady Clinical Solutions. Sme prvý na trhu, ktorý má krém na mimické vrásky a fakt robí zázraky. Na tej pokožke, ja som vám už aj fotky dávala, aj do skupiny, aj na stránku. Pozrite sa, ak si pamätáte, pred mesiacom a pol alebo 2, jednoducho, aké vrásky som tu mala okolo očí, dievčatá, aj na čele. Proste to tak extrémne pôsobí. On pôsobí tento krém až do výšky 76%, ako keby ste si dali pichnúť botox. Čiže nemusíme už chodiť dávať pichnúť botox, je to na prírodnej báze, obsahuje 3 dôležité zložky. Vyvíjal sa tento krém približne 7 rokov, ale je špičkovo účinný. Čiže na mimické vrásky okolo očí, čiže keď urobíme nejaký pohyb, kde sa nám urobí vrázka. Na mimické vrásky okolo očí, pozrite sa, aké ich mám úplne vyhľadené, ja sa z toho tak teším. Na vrásky medzi obočím a na vrásky na čele. Čiže ono vám neodstrihne nervové ukončenia, ale obmedzí vplyv mimiky na to, aby sa vám tvorili vrásky, vlastne uvoľní tie svaly. Takže dámy, krém, ktorý máme prvý celosvetovo na trhu s takýmito účinkami, do 76% výšky účinky botoxu, takže poďme na to. Tento krém je perfektný, to je fakt, že špička na trhu. No a ja si ho dávam aj na padajúce očné viečka, čiže nielen sem, ale povtláčam vlastne a urobím takéto pohyby. No a dáme si ho, vtrieme aj na čelo, na vrásky, medzi obočie, ale toto je účinok do 8 týždňov.
ako píše sa, že do 8 týždňov naozaj tie vrásky zmiznú. Ale dievčatá, to je, že vy hneď po prvom použití budete vidieť rozdiel. Toto je špičkový krém, ktorý odporúčam. Krém na mimické vrásky. Poďme ďalej. Ideme si dať sérum. Sérum na zatvorenie pórov. Ak máte problém s otvorenými pórmi, ak chcete mať úplne vyhladenú pleť, ak chcete, aby vám rýchlo pozatváralo póry, toto je výborné sérum na zatvorenie pórov. Treba ho používať ráno a večer. No a teraz rozmýšľam, či tam ešte niečo máme, ale áno, sekundičku, dám si z druhého. A už máme. Mám tu, našťastie mám 2. Takže dáme si sérum na zatvorenie pórov. Je inak zo sady mikrodermy, čiže viete si ho kúpiť aj zvlášť, alebo si ho viete kúpiť v rade mikroderma. Poriadne povtlačame ako na krk, na dekolt, je to zbytočné dávať. Výborne. Super. No a teraz si dáme, už tu máme len posledné produkty, hydratačný liftingový antioxidačný krémik, takže poďme na to. Ideálne je vybodkovať si čelo, nos, brada, lica, nech to máme, a samozrejme krk a dekolt rovnomerne a vynatierame. Nejaký vlas. Čakajte. To sú tie autentické vysielania. Ja vždy inak vysielanie robím na prvýkrát. Zo začiatku som takéto vysielania aj na 10 krát dievčatá robila. Ale už som si povedala, keď sú aj nejaké brepty, alebo proste vidíte to vlas tu nájdeme podobne, tak vy to všetky pochopíte a je to úplne normálne. Aspoň vidíte, že sa to každej z nás stane. No, takže vysokoliftingový hydratačný krémik s 3D komplexom, patentovaným, vysoko rozjasní, vypne pleť, je tam zapuzdrený resveratrol, podporuje tvorbu kolagénu, elastínu. Ideme si dať náš najsilnejší očný krém, zase z Repair rady. Čiže dnes sme čo použili z Repair rady? Čistiaci penivý krém, ďalej Repair peeling a teraz vysokoliftingový očný krémik. Budem sa ponáhľať, lebo nechcem, aby videjka boli dlhé, čiže buď to použijeme týmto kovovým nadstavcom a on krásne zachladí, inak je výborný tento krémik aj na padajúce očné viečka, alebo ja si dávam krémy na prsteník, od vonkajšieho kutika do vnútorného. Urobím takéto pohyby. Nenaťahujem si zbytočne vrásky, práve preto idem takto s očnými krémami. No a posledné, čo si dám na pleť, je naša výborná denná emúzia vysokoliftingová s SPF faktorom 30. SPF-ko potrebujeme buď to denný krém Repair, alebo potom táto emúzia. Takže naaplikujeme, opäť tiež krk a dekolt dáme. No a už môžem ísť na moje štandardné denné ličenie, ktoré začínam fixačným gelom, podkladovou bázou, respektíve make-upom. Naše make-upy sú vynikajúce, dievčatá. Dlhotrvácne, vodeodolné, protivráskové, takže ak by ste chceli poradiť, pomôcť aj s make-upom, tak sa ozvite a vyberieme určite ten správny odtieň. No výborne, takže máme rannú starostlivosť počas 3. adventnej nedele za sebou. Ja verím tomu, že som vám pomohla, poradila a teším sa na ďalšie takéto vysielania. Majte nádherný a krásny deň. Ahojte.